Dobrý deň, nachádzame sa na našej škole, kde práve prebiehajú jedinečné olympijské hry. Dnes sa dozviete, ako sa naši žiaci zapojili do súťaží, aké disciplíny ich čakajú. Poďme sa pozrieť na detaily. Žiaci si merali sily v rôznych športových disciplínach, od tradičných atletických súťaží až po tímové hry. Radosť z pohybu bola viditeľná na každom kroku. Ešte, poď. Poďme sa pozrieť na detaily. Patrik, ako ste sa cítili? No tak bol to výnimočný deň, plných nových zážitkov. Cítil som sa dobre, akurát trošku som myslel, že budem mať viac sily, ale aj tak som spokojný so svojím výkonom. Zdravíme vás pri tomto olympijskom podvečeri. Nachádzame sa pri našom olympijskom ovale. Akurát skončili silové disciplíny. Pozdravujeme nášho skvelého športovca Patrika Vencla, našeho paralympionika, ktorý pre nás vyhrá veľa medailí. 3, 4, poď, ideš. Podpora zo strany divákov bola neuveriteľná. Vlastné pozbudzovanie a potlesk sprevádzali každú disciplínu. Otvárací ceremoniál. Otvárací ceremoniál. Kvôli používaniu anabolických steroidov bol súťažiaci Lukáš Franček diskvalifikovaný. Víťazom sa stáva Šimon Kufa. Tento olympijský deň sa končí. Zdravíme vás pri tomto olympijskom podvečeri. Nachádzame sa pri našom olympijskom ovale. Víťaz v disciplíne flop sa stáva Bratanec. Jeho technika bola neporaziteľná, ale absolútne nemal konkurenciu. Možno preto, lebo bol jediný súťažiaci. Tu je jeho fotka. Tu nachádzame diváci v štvrtý deň olympijských hier s našim paraolympionikom Rafaelom Venclom. Pán Rafael, aký je váš názor na to, že vás do súťaže vylúčili? Tieto otázky sa nejdem vyjadrovať. V poriadku. A čo by ste chceli odkázať fanúšikom, ktorí za vás hlasovali a bojovali preto, aby ste dostali vo súťaži? Som rád, že stojíte na správnej strane a som rád za vašu činnosť a veľmi si to vážim. To je všetko. Tento olympijský deň sa končí.